Vyše 1,5 milióna sporiteľov a 9 miliárd eur v správe DSS-iek. To je aktuálna bilancia druhého dôchodkového piliera, ktorý dostával od politikov zabrať. Aj výsledkom toho bol fakt, že sa pre sporenie donedávna rozhodovala len asi tretina mladých ľudí, ktorí práve začali pracovať. Hoci postupne ich pribúda. Napríklad za minulý rok počet novostupujúcich bol vyše 80 000, čo je historicky najvyššie číslo. Matovičová vláda chce nasledujúce 4 roky dôchodkové sporenie výraznejšie nakopnúť a ponovom má do druhého piliera smerovať každý mladý človek do 35 rokov, ktorý začne robiť. Teda presne naopak, ako je to teraz, keď sú automaticky v štátnom systéme a sporiť začne len ten, kto sa tak sám rozhodne. Každý samozrejme, kto v tom druhom pilieri bude môcť z neho, teraz to tak nazvime to, že za nejakých okolností vyskočiť, ale iba sa zmení to garde, že či bude vyskakovať do prvého piliera alebo bez prvého skákať do druhého piliera. V minulosti sme to už takto mali. Ten pôvodný model, aký bol do roku 2007, kde absolventi škôl, pokiaľ do 30 dní nevstúpili do druhého piliera, tak sociálna poisťovňa vlastne vybrala spoločnosť pre nich. Myslím si, že to bolo správne, pretože tí mladí ľudia by sa na ten dôchodok mali pripravovať aj inak, než len v tom priebežnom systéme. Ja si myslím, že druhý pilier je dobrý, ja v ňom som a je to fajn ako spoliehať sa aj na tie úspory v súkromných možno firmách, ale treba sa spoliehať asi aj na vlastný rozum. Ja už som v druhom pilieri, ale myslím si, že by to malo byť na ľuďoch, že by sa sami rozhodli, či tam chcú byť alebo nie. Jedna vec je, aký silný bude druhý dôchodkový pilier, druhá, či aj ľuďom dokáže zabezpečiť slušné dôchodky. Väčšina sporiteľov je stále vo fondoch, ktoré takmer nezarábajú. Aj to sa má novou investičnou či poplatkovou politikou zmeniť. Odvody mladších sporiteľov by mali viac prúdiť do akciových či indexových fondov, ktoré sa síce teraz pre koronavírus prepadli do červených čísel, no dlhodobo sú oveľa výnosnejšie. Rozdiel medzi sporiteľom, ktorý to má nastavené správne, teda má agresívnu stratégiu, a sporiteľom, ktorý vlastne preferuje tie garantované fondy dlhodobo, môže byť kľudne na dôchodku až 200-300 eur mesačne. Po novom by mala existovať nejaká skupina expertov a profesionálov, ktorí vlastne určia, aká stratégia je pre tých mladých sporiteľov vhodná. Pokiaľ tí ľudia budú automaticky vstúpení do druhého piliera a zároveň budú vstúpení do týchto rizikových fondov, tak dôležitá bude tá komunikácia smerom k nim, aby chápali a rozumeli zákonitostiam takéhoto investovania a prípadných výkyvov na trhu. Podľa vládneho programu by sme sa mohli dočkať aj toho, že úspory v druhom pilieri nám budú opäť znižovať dane, alebo že z odvodov budeme môcť svojim rodičom prispieť na dôchodok. Zmeny vraj prídu na budúci rok. Urobíme analýzu toho, ako ten druhý pilier 15 rokov funguje, vyhodnotíme si ho a na základe toho navrhneme tie zmeny. Takže ja to vidím, že tento rok bude analýza a budúci rok sa bude prijímať k tomu legislatívu. Andrea Mačošková a Alexandra Danilov, televízia Markíza.